Aj detský žiaľ si občas poplače, či na zemi, či v nebi. Anjeli jedia nielen koláče, ale i čierny chlebík. Rozpísal sa Milan Rúfus o smutku, o slze v detskom oku. Aj o tej Agátkinej, ktorá žalovala na bolesť, na trpkosť, na nepriazeň, osudu. Agátka je usmievavá, krásna. Z rozhádzaných písmen v hlbokých očiach skúšam poskladať príbeh. Bolo to práve pred rokom, v adventnom čase, keď väčšinu ľudí pohltí predvianočná honba za darčekmi a nekonečné upratovanie. Agátku bolela noha. Najprv tomu lekári nevenovali pozornosť, ale ju noha bolela veľmi. Nasledovala humenská neurológia, snímok, onkológia v Košiciach, biopsia v Bratislave. Najkrajšie sviatky v roku rodina Agátky prežívala v strachu, napätí a očakávaní. Vianoce boli také všelijaké, lebo sme čakali na výsledky. Januára odišli ráno preč za docentom Rehákom do Ružinova. Povedal nám, je to sarkom. To bolo najhoršie na tom všetkom. Hrozilo, že nebude už nikdy chodiť. Nádor na panvovej kosti operovali 7 hodín. V priebehu 1 roka zvládla 14 chemoterapií a 65 ožiarov. Schudla 15 kg. Na to nikdy nezabudnem, jak sme strihali vlasy. V nemocnici prišla na Kramároch sestrička a jej odstrihala na krátko. Potom sme pošli do tety a presne na jej 15-ku jej už veľmi padali vlasy. A na jej 15-ku sme jej museli oholiť celú hlavu. Aký to bol pre teba rok? Ťažký. Dosť ťažký. Čo všetko sa ti hlavou honilo? Joj, všetko možné. Len potom musíme bojovať. Nie len bojovať. On je hlavne bojovník. Ona chce, ja musím to dať a dám to, hej. Agátka bojovala a bojuje statočne, trpezlivo. A slzy jej nezmili úsmev z tváre. Ani nádej jej nevzali. Bolo to ťažké, ale spoznala som aj veľa ľudí. Veľa som sa dozvedela nových vecí, nové skúsenosti. Bratislavská onkológia sa jej stala druhým domovom. Prežila tam takmer celý rok s malými prestávkami. Že to je ďaleko, tie cesty, stále cestovanie. A že nie som veľmi doma, no nebola som. Najviac stále týždeň. No som išla zase do Bratislavy. Tak to tu vyzerá, keď tu nie je. Skoro celý rok to nebolo, ak sa to vyzerá. Smutno. Veľmi smutno. Hovorí sa, že na svete sú dva druhy bolestí. Bolesť, ktorá ťa zraní a bolesť, ktorá ťa zmení. Aká je teraz? Zmenilo ju to, tá choroba? Zmenilo. Veľmi ju zmenilo. V čom je vyspelšia? Vie, že musí bojovať. Takéto deti dospievajú skôr, hej. Oni ako, čo sa týka psychiky a ako vedomia, oni sú dospelí už prakticky, lebo jej prakticky zomreli tam 4 kamarátky, hej. No a celkovo tam zomrelo 22 detí, hej. Mne ten rok tam stačil,
Úplne. Hej. Úplne mi to stačilo. Hej. Aj psychicky, aj fyzicky, aj finančne, to je ako... Lieky sú drahé, predovšetkým vitamíny a doplnková strava. Sú však nevyhnutné. Stali sa povinnou súčasťou Agátkinho jedálneho lístka. Operácia panvovej kosti si vyžaduje novú ortopedickú posteľ a prístroje na cvičenie a posilňovanie svalstva. Peňazí v päťčlennej rodine je však málo, stále chýbajú. Rodičia sú bez práce. Ale táto skutočnosť v tieto dni nie je dôležitá. Ich vianočné prianie je obyčajné. Na prvý pohľad všedné. Čo si pravíš na Vianoce? Že by sme boli všetci doma. Čiže čaká na Vianoce? Takže budem doma, že nebudem v Bratislave a vyzdobíme stromček, napečieme rôzne koláče, mama navári kapustnicu aj oco a potom večer spolu večeriame a rozbaľujeme darčeky. Konečne doma, pri ozdobenom stromčeku, voňavých koláčoch, s rodičmi a sestrami, medzi príbuznými a kamarátkami, ktorí ju milujú, obdivujú a veria na šťastné konce. Ide teraz v nedeľu na vyšetrenia a budeme čakať výsledky. Či je to v poriadku. Či sa všetko dalo do poriadku, jak má byť. Či chemoterapia a ožarovanie zabralo. Teraz sme prišli z posledného cyklu, hej, že už to má za sebou, no ale vyhrali sme len boj, ale vojnu ešte nie. Hľadieť nahor a nie dolu. Pozerať dopredu a nie späť. Hľadieť vôkol seba a nie do seba. A podať pomocnú ruku tomu, kto ju hľadá, kto ju potrebuje. Aj o tom by mal byť život človeka. Ďakujem všetkým ľuďom, jak v Bratislave, tam onkológia, to je, za ten jeden rok sme boli jak rodina. To je druhá rodina. Všetkým ľuďom, či v Sníne, každému ďakujem. Toto jedno slovo pre nás je ďakujem.